Slovenský rozhlas podcast. Ja, Baudolino, syn sedliaka Galiauda a adoptívny syn cisára Friedricha, roku pána 1140 začínam písať v mene Božom svoju kroniku Baudolíny. Slovenský rozhlas uvádza dramatizáciu románu Baudolino. Napísal Umberto Eco. Druhá časť. Osoby a obsadenie. Friedrich Barbarossa, Kukura Juraj, Abdul, Richard Stanke, Borone, Marek Majeský, básnik Dušan Cinkota, Bojdy, Vlado Bartoň, Šalamún, Dušan Lenci, Kiot, Matej Landl, Galiaudo, Jozef Dóci, Baudolinova matka Eva Krížiková a ako Baudolino Marian Labuda. scenár William Klimáček a Dagmar Sabolová-Prinčič. Dramaturgia Katarína Revalová a Ján Uličiansky. Preklad Dagmar Sabolová-Prinčič. Hudba Roman Žiaran. Zvuk Peter Daniška. Réžia Jaro Rihák. Moje oči videli plienenie Konštantinopolu. Moje dlane držali svätý grál. Prežil som 3. križiackú výpravu, dvorské intrigy Byzancie, aj diplomaciu Ríma, krutovládu Aladína, aj úskoky eunuchov. Porazil som najstrašnejšie obludy sveta, Mantichoru, Chiméru, aj Baziliška. Prekročil kamennú rieku Sambation a na smrť miloval cisárovnú Beatriče, aj lesnú bytosť Hypatiu a predovšetkým celý život som hľadal stratenú ríšu prezbytera Johannesa, ktorá nebola na žiadnej mape sveta. Akurát neviem, čo z toho sa stalo naozaj a čo si vymyslela hriešna hlava človeka menom Baudolino. Som unášaný prúdom ako loď bez kormidelníka, ako vták vzdušnými cestami. Poslúchať príkazy Venuše, aká príjemná námaha. Celkom neznáma z babelín duchov. Toto je druhý list z kroniky Baudolíny, ktorý som nazval Oklamaní klamári a falošný pergamen. V úvode mojej kroniky som sa vyznal z vášnivej lásky k cisárovnej Beatriče, mojej nevlastnej matke. Pre všetkých svätých na nebesiach už to nikdy neurob. Prosím ťa. Pokúšal som sa to odčiniť službami pre cisára Friedricha, ktorého som miloval ako otca. Si môj syn a musíš okrem univerzity vidieť
aj skutočný život. Našiel som pre neho sväté relikvie. 3 múmie mudrcov z východu, ktorí sa klaňali narodeniu Krista a možno pochádzali zo stratenej ríše presbytera Johannesa. Pozdvihnú meno cisára Friedricha v kresťanskom svete. Cisár už nebude závislý od pomazania pápeža. Keby Friedrich našiel tú ríšu, stal by sa najväčším kresťanským cisárom a mojou zásluhou. Ten chlapec má pravdu. Ako vždy. Všetci mi to uverili, lebo uveriť chceli. Zrejme veľmi potrebovali zázrak. Baudolín, Abdul, aj ty, Borone. Priatelia, počúvajte. Tu v Paríži už strácate čas. Nejako si zmúdrel, básnik, odkedy si kancelárov veršotepec. Veža. Vieš, Baudolín, na dvore som sa naučil 4 veci. Ak stojíš po boku veľkých mužov, staneš sa veľkým aj ty. Kráľovna. Prvá vec. Ďalej, že veľkí muži sú v skutočnosti veľmi malí. Druhá vec. Nepískuj, Abdul. Po tretie, že moc je naozaj všetko. A po štvrté, počúvajte ma, vy väčší študenti, niet dôvodu, prečo by sme tú moc nemali jedného dňa držať v rukách aj my. Šach! Ja držím akurát čašu vína. Tak si pripijem s tebou, Boron. Pretože naša cesta k moci vedie cez ríšu presbytera Johannesa. Dobre, ale kto nám uverí, že taká ríša existuje? Ani nevieme, ako vyzerá Johannesov palác. No ako by vyzeral? Musí byť veľkolepý. Úžasný ako nebeský Jeruzalém, čo videl apoštol Ján v Apokalypse. Výborne, Borone. A bude mať 12 brán. Áno. Tam by som nechcel bývať. Predstavte si ten prievan, keď brány začnú búchať. Neruš, básnik. Čím väčší palác vymyslíme, tým budeme dôveryhodnejší. Dobre, ale základné kamene hradieb musia byť ozdobené drahými kameňmi. Baudolino. Čo chceš, Abdul? Mám nápad. Zelený med si nedáme. Celkom by sme ho sprosteli. Nenúka med, Baudolino. Spomenul som si na kanonika, ktorý sa pokúša zostrojiť nebeský Jeruzalém. Pre Boha, kto tu na zemi fušuje do nebeských stavieb? Ten tučný kanonik, čo prednáša úvod do teológie. Jasné! Ideme ho navštíviť! Kanonik Ricardo práve tvorí. Naozaj z drevených latiek skladá model nebeského chrámu? Vraj ho robí presne podľa Ezechiášovho zjavenia. S tou hromadou dreva by som sa radšej nechválil. Mám dojem, že Ezachiáš si musel vypiť a videl zjavenie dvojmo. Nerúhaj sa, básni. A čo? Veď v modeli nesedí žiadny rozmer. Len čo pritlčie dosky na jednej strane, na druhej mu padnú. Utekajme! Letí to rovno na nás! Nebeská stavba sa zosypala a my sme sa pritom tak rozosmiali, že sme sa museli zohnúť, akože zbierame drevo. Tak som sa nepobavil už mesiac. Za toto prídeš do pekla, básnik. Keby do pekla, Baudolino, ale do Johannesovej ríše neprídeme vôbec. Počkajte. Ezachiáš bol predsa Žid? Čo keby sme sa na jeho zjavenie spýtali nejakého rabína? Šalieš, Abdu? Veď tí prekrúcajú sväté knihy. Ale nakoniec sme predsa len poprosili o radu Šalamúna, slávneho rabína z Cherony, ktorý práve vtedy v Paríži viedol učené dišputy. Ezachiášové zjavenie? Vy, kresťania, hneď by ste chceli čísla, presné rozmery. Keď Pán hovoril k Ezachiášovi, neukazoval mu obrazy,
Hlas Pána mal vyvolať tie obrazy v srdci proroka sám. Je veľmi ťažké povedať, ako vyzeral nebeský chrám. Veľmi si nám nepomohol, Šalamún. Počkajte. Aj hebrejské texty hovoria o tajomnej ríši v Oriente. Údajne v nej žije 10 stratených kmeňov Izraela. Treba prekročiť rieku Sambation, ktorou sa valia kamene na miesto vody a strhnú každého, kto tam vstúpi. Zastavia sa len v sobotu, keď synovia Izraela musia odpočívať. Kresťania by ju teda mohli prejsť? Nie, Abdul. V sobotu chráni rieku ohnivý plot. Na kom teda prešli vaše kmene, Šalamún? Neviem, Baudolino. Ale kto som ja, aby som pochyboval o jeho prikázaniach? Za tou riekou môže byť ríša presbytera Johannesa. Naši rabíni tvrdia, že sa tam ešte stále hovorí svätým jazykom, ktorý dal najvyšší do úst Adamovi a ktorý sa stratil pri stavbe babylonskej veže. Johannes teda vládol aj nad judskými kmeňmi? Prečo nie? Na vybudovanie ríše môže rovnako dobre poslúžiť Žid aj kresťan. Dobre hovoríš, básnik. Ale tá ríša sa stane dôveryhodnou až vtedy, keď z nej príde list. A cisárovi Fridrichovi ho musí napísať sám presbyter Johannes. Baudolino, určite niekde za krajinou Peržanov a Arménov existuje ríša Johannesa. Presvedč Fridricha, aby sa vydal na východ. Nech vstýči vlajky kresťanstva ďaleko za Byzanciou a Jeruzalemom. Vytrhni cisára z toho bahna medzi Milánom a Rímom. V nikam nevedúcich sporoch s mestami a s pápežom by mohol uviaznuť do smrti. Nezabudni, presbyter Johannes, cesta na východ. Ak nenájdeš správy o tejto ríši, vymysli si ich. Nežiadam od teba, aby si podal svedectvo o tom, čo považuješ za falošné, ale aby si falošne dosvedčil to, čo považuješ za pravdivé. Tak sme sa v dobrom úmysle stali falšovateľmi listí. Ostatne naviedol nás na to kedysi kancelár Reinald. Vraj tým pomôžeme cisárovi Fridrichovi. Abdul v noci zo skriptória ukradol pergamen, ktorý ešte nikdy nebol zoškravaný. Mohli sme začať s vymýšľaním, ako vyzerá tá úžasná ríša, odkiaľ príde list. A pritom sme získali ďalšieho priateľa, Kiota z Bretónska. Daj si s nami vína, Kio! Počul som o Johannesovej ríši. Údajne je tam ukrytý svätý grál. Čo ty vieš o grále, Kiot? A čo vieš o ňom ty, Borone? No tak, zaujíma vás oboch. Čo je vlastne grál? Najvzácnejšia kresťanská relikvia, Baudolino. Kalich, v ktorom Ježiš posvetil víno na poslednej večeri. A Jozef z Arimatei zachytil do neho krv, čo sa vyliala z boku ukrižovaného. Kiot, Borone, viete, kde ho nájsť? Každý, kto o gráli počuje, hneď si myslí, že ho nájde. Ani básnik nie je výnimka. Najprv musíte nájsť rytierov, ktorí ho strážia. Všade som sa vypytoval. Ale asi nie som vyvolený. Vieš si predstaviť, Baudolino, že presbyter Johannes opatruje grál a daruje ho cisárovi Fridrichovi? To musíme dať do nášho listu. A písať nám ho pomôže zelený med. Nie ste proti? Teraz sa nám hodí. Radi si lizneme. Ale píšeš ty, Abdul. Musí to vyzerať ako písmo človeka, čo vie arabsky, ale píše latinčinou. Ja, presbyter Johannes, z vôle a moci Boha a nášho Pána Ježiša Krista,
Fridrichovi Svetému rímskému cisárovi želám dobré zdravie. Dal som si Abdulov med a už vidím grál. Je z rídzeho zlata, vykladaný drahokamami. Ako presne vyzerá Kio? Úžasne. Vidím ho aj ja. Je prikrytý hodvábom a šíria sa z neho vône všetkých korení sveta. To pekla, ale ako vyzerá? Neklaj básnik. Ako kalich, nie? Ale prikrytý. Ako porodne vie, že je pod tým hodvábom? Viem to a hotovo. Si horší ako ten poondiatý Ezechiel, či Ezechiáš, čo tiež nič nevidia. Ach, ty bohorúhač. Biblia je svätá aj pre vás, pohania. Upokoj sa, Šalamún. Takto sa nedá písať. Zdá sa mi prehnané, priatelia, aby Johannes hneď daroval takú vzácnosť, ako je grál. Napíšte radšej, že posiela skrinku. Každý si v nej predstaví tie najväčšie poklady. Dobre, bude skrinka. A teraz musíme poriadne zaľudniť presbyterovú ríšu, aby pôsobila hodnoverne. Píš, Abdul. Žijú v nej slony, dromedáre, pantery, biele a červené levy, cikády, hyeny a satyrovia, kentaurovia, ľudia s parohami a jednokí. Máš to, Abdul? Diktujte pomalšie. A Sambation tam nedá? Neskôr, Šalamún. Tečie tam mlieko a med prúdom, píš, Abdul. A nežijú tam hady ani škorpióny. A sú tam drahokamy, polia drahokamov, smaragdy, topásy, granáty, safíry, chryzolity, onyxy, akvamaríny, ametisty. Daj tam ešte jeden topás a vyondiem ho z okna, Kiot. A Sambation tam nedá? Neskôr, Šalamún. Teraz píšem o koreni, čo tam rastie. Muškát, škorica, koriander, šafrán, horčica, zázvor. Môžeme tam už dať rieku Sambation. Napíš Sambation, Abdul, lebo Šalamún vyskočí z kože. A všetky tvory, aké poznáme z Plinia a Izidora. Ale pozor, musí to byť pravda. Všetko je svätá pravda. Lebo my si nevymýšľame. Samozrejme. Však, priatelia. Všetko je svätá pravda. Svätá pravda? Samozrejme. Áno. Všetko je svätá pravda. Na úsvite sme list dopísali. Sami seba sme presvedčili, že naozaj prišiel z ríše presbytera Johannesa. Lenže onedlho zomrel kancelár Reinald a iba on bol dostatočne prefíkaný na to, aby nechal list kolovať po všetkých panovníkoch kresťanského sveta. Medzitým môj drahý adoptívny otec stále bojoval s talianskými mestami a ako úhor sa presúval zo severu na juh, spal a jedol na koni a pritom stále tiekla krv. Až sa mi o tom nechce rozprávať. Vieš, kto je teraz proti mne, Baudolino? Bologna. Tá
istá Bologna, ktorej som daroval nezávislú univerzitu. A oni za to potvrdili, že jediné právo je tvoje právo, lebo si cisár. Mein Gott! Ale vďaka mne ich Teufel, tí prekliatí učitelia, zarábajú 2 razy toľko ako predtým a nezodpovedajú sa ani cisárovi, ani pápežovi. Ty si odtiaľ, Baudolino. Nebudú ťa pokladať za špeha. Chod tam a zisti, čo chystajú. Tak som sa po 13 rokoch vracal do rodnej dediny. Ale nespoznal som ju. Všade horeli viene, lámal sa kameň a miešala sa malta. Bola to scéna, akú človek vidí iba raz za život. Tam v údolí vznikalo mesto. Hej, dobrí ľudia! Ten múr vám padne, je krivý. Krivý? Nestaraj sa! Kríše sa ako nacenkaný mních. Zavrite mu klapačku. Furt robíte len 2 spôsobmi. Zle a ešte horšie, čo? Hej, zhočil z ulice. Dovoluje si. No tak. Veď ja som krajan. Kto to je? Hovorí ako my. Čím si? Narodil som sa vo Fraskete, ale roky som tu nebol. Volám sa Baudolino, syn Galiauda Aulariho. Ty klamár! Ako sa opovažuješ brať do úst meno môjho nešťastného syna? Odišiel s nemeckým pánom, čo vyzerá ako kráľ. Ale my sa so ženou 30 rokov zrízame, že kto vie, komu sme zverili syna. Otec môj, ty si to? Ukáž sa? No si to ty! To nie je 30 rokov. Som preč iba 13. Si vyobliekaný ako pánsky pes, nešťastník. A potom z tej ulice. Dúfam, že si ju neukradol. To je naozaj Baudolino. Vrátil sa Baudolino. Baudolino sa vrátil. Ja som Bojdy. Ide sa do krčmy. Mesto ešte nie je dokončené, ale už máte krčmu. Daj si klobásky a doneste nám víno. Čím sa mi vrátil po 30 rokoch? Po 13, otec. A furt papuje. Veď sám bol nezmenil si sa, Baudolino. Všetci sme dreli celú jeseň, len aby sme dostávali hradby, kým zasa príde Barbarossa. Na čo by som cisár chodil? Stačí, ak vás obíde. Nepoznáš ho, synče. Lepšie, než si myslíš, otec. Mesto, ktoré vznikne bez jeho súhlasu, je potupa. Musí nás obliehať. A preto sme pozvali Janovčanov. Vedia stavať hradby. A z čoho ich zaplatíte? Sami nám požičali. Potrebujú mesto v nížine ako predsunutú pevnosť Janova. Nehovor mi, otec, že založíte mesto, len aby ste sa nechali pozabíjať cisárom a zdržali ho pred Janovčanmi. Veď tí by nedali ani soldén, aj keby si mali vykúpiť matku od saracenských pirátov. Dobre hovorí, Dobre hovorí. A vieš, čo znamená mať vlastné mesto, Baudolino? Práve, že to veľmi dobre viem. Už teraz rozmýšľam, ako vás z tej kaše dostane. Mesto je zázrak. Prídu sem obchodníci, začnú sa tu nové remeslá. Rytieri už neskapnú na vidieku od nudy, ale budú veriť stotinám. Teraz už nebudeme meniť tovar za tovar, ale za peniaze. Dostanem zlatky a ak budem mať len toľku šťastia a neolúpia ma, vydržia mi do smrti. A ako sa mesto bude volať, otec? Podľa pápeža. Akože mu ho darujeme. Ale ktorému? Teraz sú dvaja. Tomu, čo stojí proti cisárovi, pápežovi Alexandrovi. A mesto sa bude volať... Ako sa bude? Povedzte, chlapi. Alessandria! Cisár bude zúriť. Radšej idem, otec. Som na Fridrichovej strane, lebo ma vychoval. Ale pomôžem aj vám.
lebo som odtiaľto. Si vlastne náš nepriateľ a nemal by si vidieť hradby, syn môj. Ale nehnevám sa na teba. Prekliatý život. Ak budem chcieť zase uvidieť tatka Galiauda, musím ho prísť obliehať s Fridrichovým vojskom. Choď ešte pozrieť matku. Je štedrý večer, nenechajú samotnú. Začalo snežiť a ja som vo vlastnom kraji zablúdil. Kde kedysi boli lesy, stáli dnes ohrady. Potom som uvidel na oblohe hviezdu. Viedla ma a keď som prišiel bližšie, nebola to hviezda, ale mašta, v ktorej sa svietil. Nepleť sa tu, cudzinec. Rodí sa jahňa. Mama moja najdrahšia. Baudolíno. Veď to je môj malý, stratený Baudolíno. Teraz som skoro šľachtic, mama. Neumáš si tie krásne šaty? Ó, Pane na nebi, 2 stvorenia za jednu noc. Pomôžem ti z jahňaťa. Necháš to. Jeden sa mi narodí a druhý sa mi vráti s čertou diablov. To je ako Vianoce a Veľká noc odrazu. Mama moja najdrahšia. Objímať, Baudolíno. Hej, práve som zohriala vodu v kotlíku, aby som umyla toto nebožiatko. Umažeš sa. Ale kde si vzal tie krásne šaty? Vyzeráš v nich ako pán. A zda si ich neukradol. Nešťastné dieťa. A vtedy som vedel, že som naozaj doma. Bol som v nebi a počul som aniel. To je neprípustné! Mesto, ktoré vznikne bez súhlasu cisára, musí byť vyhladené z povrchu zeme. Inak si ktokoľvek dovolí dávať súhlas bez ohľadu na mňa. A to by poškodilo nomen imperi, meno ríše. Chod tam znova, Baudolíno, a v mojom mene rokuj s tým rebelánskym mestom. Ako rozkážeš, veličenstvo. Tak som behal medzi cisárskym dvorom a Alessandriou a nechcite vedieť, čo moji rodáci odkazovali Fridrichovi. Baudolíno, povedz svojmu cisárovi, že nám môže. A nech si dá, lebo je veľký. Medzitým Borone, Kiot aj Abdul prišli na cisársky dvor. Vitajte, priatelia. Odteraz budeme stále spolu. Cisár chce mať blízko ľudí, čo poznajú cudzie krajiny. Vraj Fridrich Barbarossa prichýli aj Šalamúna. Nevídané. Nevieš, básnik, že germánske kniežatá majú dnes väčší súcit so Židmi než kresťanskí králi? Cisár mnohých nedávno zachránil a dovolil im žiť v Norimbergu. Už počujem, ako Šalamún jasá. Nech žije Friedrich Barbarossa. Ty sa nesmeješ, Baudolíno. Nemám dôvod. Zajtra vyráža cisárska armáda obliehať Alessandriu.
a obliehanie sa zmenilo na obrovský močiar. Vojsko napadli choroby a mrie ako muchy. Ani žoldnierom sa nechce bojovať. Vidíš, ako lenivo tlačia útočné stroje k hradbám. Kto sú tí muži na strojoch, básnik? Janovskí lukostrelci. Janovčania? Veď tí pred 6 rokmi stavali toto mesto. A s radosťou ho zbúrajú, aby ho mohli zase postaviť. Pravda, za veľkú hromadu peňazí. To sú praví obchodníci. Prichádza cisár. Oče môj, vyznám sa ti a môžem ti byť užitočný. Viem, Baudolín. Ale ty nebudeš chcieť mestu ublížiť. Neublížim svojím, ale nebudem ti ani klamať. Naopak budeš mi klamať? Ale ani mne neublížiš. Poznáš ma ako vlastnú dlaň, oče. Mein Kind. Liga sa pohla a možno už zajtra budem bojovať na 2 frontoch. Zomrelo už priveľa rytierov. Rád by som sa stiahol. Ale neexistuje možnosť hodná cisárovej dôstojnosti. Ako by som to urobil? S tvojím dovolením pôjdem do Alessandrie ako vyslanec. Choď, Baudolino. Aj keď sa to mojim dvoranom nebude páčiť. Nikomu ani slovo. Ostane to len medzi nami. Vieš, básnik, ani Alessandrii sa už nechce bojovať. Nech sa vzdajú. A vypália i mesto, ktoré s láskou stavali? Jedna vec je brániť sa, keď ťa cisár oblieha, ale druhá bojovať s ním z vlastnej vôle. Oni by sami neútočili. Potrebujú kohosi, kto by im vládol. Aj tie najodbojnejšie mestá potrebujú cisára, lebo ak by nebol, povraždili by sa navzájom. Ak tomu dobre rozumiem, ani jedni, ani druhí nemôžu prestať. Nemôžu, ale chcú. Správne. A ja to zariadím. A ja ti pri tom pomôžem. Nestrieľajte! To som ja, Baudolino! Otvorte bránu Alessandrie! Baudolino ide! Ach, ty Lothar, čo si zase vymyslel? Tatko Garialdo, hovoril som, že ak ťa budem chcieť zase vidieť, musím obliehať mesto. Raz ti pristane v zadku kopia, synček. Mami! Prišiel som vám pomôcť. Cisár by možno ustúpil, keby ste mu poskytli dôstojnú zámienku, otec. A čo? Keby chytili jednu z našich kráv a zistili, že je až na prasknutie plná obilia. Mysleli by si, že máme toľko potravín, že nás budú obliehať až do jary a odídu. Nevieš, že hladujeme? Ty starý čert. Povedz svojej matke, Baudolino, nech ma nejeduje. Aj cisársky hľadujú, mami. Keby sa tu našla čo len jedna krava, dávno by sme ju zjedli. A v meste už ani toľko zrna nie je, čo by sa jej vošlo do brucha. Otec, veď naša Rosina žije. Joj, tak to ti nedám, ty dobytok. To by jej cisársky museli rozpárať brucho. Rosina je nám ako dcéra, tej sa nikto nedotkne. Skôr teba rozpáram, čo si tu 30 rokov nebol. Než poslušnú kravu, ktorá nemala nejaké vrtovky. 13, otec, 13. Aj tak ti ju s mamou nedáme. Ale celé mesto presvedčilo mojich rodičov, že Rosina bude jedinou šancou na záchranu. Tak povymetali všetky kúty a napchali nešťastné zviera pšenicou až na prasknutie. Potom ju otec vyviedol na pašu za brány Alessandrie, kde ho hneď chytili. Keď sa vyhľadovaní vojaci chystali Rosinu upiec, z brucha sa jej prúdom vyvalilo zrno.
Veličenstvo! Veličenstvo! V meste vôbec nehľadujú vaše veličenstvo. Naopak, krmia dobytok zrnom. Čo za starca si mi priviezol? Poklon sa cisárovi, Lothar! To je príšerná reč. Zavolajte Baudolína, nech to tlmočí. Tu som, oče. Ten starec hovorí, že kravy krmia zrnom, lebo seno už zožrali. Dona veter, ja ho dám uďobať sokolom. Čo to znamená, že seno nemajú, ale zrna je dosť? Hovorí, že do mesta nahnali všetky kravy z okolia a teraz jedia bifteky od nevidím do nevidím. Oče môj, možno ťa chcú len oklamať a napchali poslednú kravu zrno. Dovolte výsosť. Nepripisoval by som tým sedliakom väčšiu inteligenciu, než majú. Mesto je zrejme lepšie zásobené, než sme si mysleli. Už keď si to myslia aj moji baróni, musí sa to zdať pravdou aj mne. Počujte moje rozhodnutie. Zanecháme túto úbohú osadu jej biedným kraviarom a odídeme. Čaká nás boj s armádou Ligy, ktorá nás chce obklúčiť. A ty, Baudolino, pošli domov toho starca. Istotne je to klamár, ale keby som mal obesiť všetkých klamárov, už dávno by si nechodil po tomto svete, nie? Hovoril som s Alessandríčanmi, oče. Nemajú najmenšiu chuť ďalej bojovať. Prejdeme pod hradbami a oni ťa pozdravia ako svojho pána. Neviem, či robím dobre, Baudolino. Zdá sa mi, že utekám. Vzdávajú mi podstu zbraňami, alebo mi zďaleka hrozia? Nevzdávaš sa väčšmi než oni. Pozri, všade naokolo sú vojská Ligy, ale nechávajú nás prejsť. Z úcty k tebe neútočia, aj keď je ich mnohonásobne viac. A ty musíš byť vďačný za tú úctu. Je to ich povinnosť voči cisárovi, Baudolino. Potom ti ju preukazujú. Na čo sa vlastne sťažuješ? Máš pravdu ako zvyčajne, mein Kind. Ozaj už som si spomenul, kde som pred 13 rokmi videl toho starca s kravou. Vtedy sa mi náhodou splašil kôň a odbehol som od cisára. Výsosť, dovol mi radu syna, ktorý ťa miluje viac než vlastný život. Proti talianským mestám vždy prehráš, lebo kým ty chceš priviesť k poriadku, im je vlastný chaos blízky talianskej povahe. Šach, otče. Zameraj svoj zrak na východ, za Byzanciu a spoj sa s kresťanským kráľom Johannesom. Veď neexistuje. Chceš, aby som sa zapísal do dejín ako Friedrich Šialený? A čo ak by po všetkých kresťanských ríšach vrátane Byzancie obehol list, ktorý presbyter Johannes píše len tebe a uznáva ťa za seberovného? Nie je to zase nejaké tvoje klamstvo, Baudolino? Pred rokmi som ten list napísal s priateľmi. Pospájali sme dohromady útržky myšlienok, čo hovorili múdri ľudia, ktorých nikto nepočúval. Všetko v ňom je pravda. Moji priatelia sú teraz na tvojom dvore. Abdul list prepašuje do Svätej Zeme, Borone do Anglicka, Kiot do Francúzska a rabi Šalamún ho donesie k Židom v Byzantskej ríši. Mat, oče. Cesta na východ, hovoríš. A svätý grál, do ktorého zachytili krv nášho pána. To by bolo posledné a dokonalé pomazanie. Zariad to, Baudolino. V tú noc sa rozhodlo o mojom osude aj o osude cisára Friedricha.
Zmieril som sa aj z Beatriče. Cisárovnu som už nemiloval. Bola pre mňa ako zacelená rana. Možno som aj dospel a stlmila sa žiara mojej mladosti. Veličenstvo! List! Došiel list! Východu! Píše Johannes! Presbyter Johannes! List z východu, veličenstvo! List! Borone, Tu je list! Kyot, Básnik, Šalamún. No tak. Zdá sa, Bavdolíno, že tvoji priatelia si pomýlili môj palác s parížskou krčmou. Prepáč nám, oče, ale dôverným spojením z Byzancie došiel list od presbytera Johannesa. Aký list? Veď sme ho ešte neposlali. To je iný, veličenstvo. Je adresovaný byzantskému Bazileovi. Ale všetko v ňom je rovnaké, ako v našom liste. Je to záhada. Tak ten Johannes najprv ponúkne spojenectvo Byzantíncom a až potom mne. Je to podvrat. Dovol nám preskúmať pergamen, oče. Ach, Bavdolino, tie tvoje nápady. Sme v dobrej kaši, priatelia. Niekto nás oklamal. Pozrieme si pergamen. Je napísaný po latinsky hoci a poslali gréckému Bazileovi. Máš pravdu, Borone. A hovorí sa v ňom pohrdavo o Grékoch a ich vládcovi. Ako by niekto chcel zotrieť stopy. Napísal to Grék, ktorý nechce byť poznaný. Opisujú sa tu aj nové zvieratá, ktoré v našom liste neboli. Počúvajte. Metagalinarovia a cinsirety. Pri brade proroka. Už viem, kto mi v Paríži hovoril o takých zvieratách. Zosim. Zosim? Ktorý Zosim? Ten Zosim. Sráč, klamár, zlodej, zradník, zradca, cudzoložník, heretik, pažravec, strachoput, vrah, lupič, sodomita, posrák a svetokupec, Farizej, byzantský mních, ktorý vraj videl mapu s cestou do ríše presbytera Johannesa. Chcel som ho opiť. A zatiaľ on opil teba a list si odpísal. Bol to byzantský špion. Svinior, mamna, spožívačník, otvorak, strávič, podpalač, rúchavá. Stačí, opa. A ja si na ňo spomínam. Veril som. Aj ty, Kyot. Aj ja. Aj Šalamún. Aj Borone. Všetkých nás oklamal. Nie je to zvláštne. Oklamaní klamári sa rozčuľujú, že ich oklamal lepší klamár. Pozor. Iba rýchlejší. Ja toho rýchleho Zosima v Byzancii rýchlo nájdem a chlb za chlpom mu rýchlo vytrhám celú bradu. Amen. Zakiaľ sme sa rozhorčovali nad Zosimovou vierolomnosťou, zistili sme, že pápež Alexander je ešte väčší podliak než byzantský mních. Do cisárskeho úradu v zápäti prišiel ešte jeden falošný list od presbytera Johannesa, adresovaný pápežovi. Pápež Alexander je obyčajný bazilišok, a ne falše salamander. Oče môj, netrestaj svoj nevinný strieborný riad. Aj keď je samozrejme odporné, že sú na svete takíto falšovatelia. Nikto nikdy pápežov nenapísal. Presbyter Johannes patrí len mne. Upokoj sa, oče môj, veď pápež ani nevie, kde sa nachádza presbyterová ríša. V tom sme najďalej my. Teraz má ešte väčší zmysel, než inokedy hľadať ju. Predtým si mohol mať pochybnosti, ale teraz vidíš, že v ňu verí rímsky pápež aj byzantský Bazileus. Ešte si zariadím pár vecí v Taliansku a za Alpami. A potom sa vyberiem hľadať tú ríšu, Bavdolino. Oče, v Paríži nás učili, že ak je ľudská myseľ schopná vymyslieť tú najnemožnejšiu vec na svete, tak tá vec istotne existuje. Ten chlapec má pravdu, Ako vždy.
Počúvali ste druhú časť dramatizácie románu Baudolino. Napísal Umberto Eco. Osoby a obsadenie: Friedrich Barbarossa, Juraj Kukura, Abdul Richard Stanke, Borone Marek Majeský, Básnik Dušan Cinkota, Šalamún Dušan Lenci, Kiot Matej Landl, Galiaudo Jozef Dóci, Baudolinova matka Eva Krížiková a ako Baudolino Marián Labuda. Preklad Dagmar Sabolová-Prinčič. Dramatizácia Viliam Klimáček a Dagmar Sabolová-Prinčič. Dramaturgia Katarína Revalová a Ján Uličiansky. Nahral Symfonický orchester Slovenského rozhlasu a Slovenský filharmonický zbor. Zbormajster Marián Vojtko. Dirigoval Mirko Krajčí. Vokálne party Jana Lieskovská, Karin Sarkisian. Strunové nástroje Juraj Struhárik. Píšťalky a gajdy Rastislav Andris. Pastierské píšťaly Rudolf Pepucha. Perkusie Igor Aidži Sabo. Husle Stanislav Palúch. Klávesové nástroje Roman Žiaran. Produkcia Silvia Matovská. Asistentka réžie Eva Dózová. Hudobná produkcia Lígia Vojtková. Hudobná realizácia Hubert Geschwantner, Martin Roller. Mixáž hudby Luboš Války. Hudobná réžia Emil Nižňanský a Mirko Krajčí. Hudba Roman Žiaran. Zvuk Peter Daniška. Réžia Jaro Rihák. Habitat ignavis. Písal sa rok 1177 a svet bol ešte tak strašne veľký a neznámy. A rytierov, čo túžili po spasení a sláve, by si sa nedopočítal. Týmto ja, Baudolino, hriešnik a luhár, končím druhý pergamen kroniky Baudolina.